inak. To znamená, vy osobne sa neobávate, že príde nejaký spis nejakého iného animálneho tvora z flóry a fauny, v ktorom nebude viac naznačované, že Oskar Világi by mohol byť problémom pre vás osobne a pre reputáciu Mostu Hit. Ste v tom úplne spokojní v tom? Jednoznačne. Jednoznačná odpoveď, jednoznačná otázka, ďakujem. Ako si vy spomínate na kupovanie poslancov? Vaši poslanci neboli v tomto priamo zaangažovaní, ale vy ste to... Ja viem, ale vy ste to ako líder určite museli riešiť. Určite ste vedeli o situácii, keď Dzurindová druhá vláda nemala hlasy. A prišlo to ráno, keď sa, pamätám si veľmi dobre, hlasovalo napríklad o tzv. Zajacových zákonoch, o reforme zdravotníctva. A šupi lupi za ochoty poslancov vtedy opozičného HZDS, celá reforma hladko prešla. A dokonca medzi nami novinármi, ja to poviem úplne na rovinu, sa hovorilo, kde komu sa dala igelitka a koľko v nej bolo. A to je naozaj vážne. To neviem, či je pravda, kto akú igelitku a s čím vo vnútri, teda akým obsahom dostal. Jedno isté, aj pre nás to bolo prekvapenie. My sme to nevedeli. Až do tej doby, kým zrazu zákon neprešiel. No tak samozrejme na koaličnej rade sme sa pýtali, že čo to je. Tak vysvetlenie bolo také, že žiadne kupovanie poslancov nebolo, ale samozrejme sú rozhovory o tom, že daní poslanci chcú niektoré veci si presadiť, či v zákonoch, či v rozpočte a tak ďalej. A viete, že bolo vyšetrovanie, no to je tiež ten boj, že vyšetrovanie môže byť aj také, a vyšetrovanie nepreukázalo kupovanie poslancov. Takže aj v tomto prípade vidieť, že je snaha minimálne. Totiž úlohou politikov je vytvárať legislatívne prostredie také, kde nie je len možné, ale je nutné vyšetriť daný konkrétny prípad. A v tomto ja si myslím, že sme pokročili. Ale ja si myslím, že úlohou politikov je aj nebrať za hlasovanie peniaze. A vy dobre si pamätáte aj na iné zákony. To som hocikedy v minulosti niekedy povedal, že áno. Úlohou politikov je v prvom rade vytvárať legislatívu, ktorá samozrejme bude v prospech celej spoločnosti a v prospech napríklad aj vyšetrovania. To je naša úloha. A úloha je samozrejme byť naviazaný určitým spôsobom na regióny. Aby sme vedeli jednak názory, čo najviac tlačí ľudí a čo ich najviac zaujíma. Dobre, ukončíme gorilu a vráťme sa na jej podstatu. Tá podstata hovorí o tom, že ak sú údaje v nej pravdivé, a to nie je úloha nás dvoch tu dneska večer alebo dnes vyriešiť, ale ak je to tak, tak hovorí priamo o tom, akým spôsobom sa nadštandard alebo podštandard legislatívy financujú politické strany. A s tým je problém od dejín slovenského parlamentu. Ozvali sa dokonca hlasy a nie sú populárne, lebo vieme, v akom stave je štátny rozpočet, ako žijú ľudia v čase hospodárskej krízy. Ale že keby sa financovali politické strany výlučne len zo štátneho rozpočtu a zo žiadnych iných zdrojov, že toto by bola brzda. Ako si myslíte? Ja vám poviem túto kolegom mladším, že v podstate, keď si dáte stránku Most Hit tejto politickej strany, oni majú zoznam darcov, fungujú na systéme darcov, ale toto je možno otázka úplne opačne filozoficky nastavená. Tak, ako som povedal, každý zákon je možné obísť. Viete, problém nie je napríklad s darcami. To znamená, že ten, ktorý povie, že áno, ja mám možnosť, ja vám dám povedzme 50 000 eur, len preto, lebo verím vašej myšlienke, verím vášmu programu a tak ďalej. S týmto problém nie je. Problém vždy je s tým, aké načierno. To znamená v igelitke, alebo neviem, ako povedzme niekto sponzoruje rôzne aktivity politických strán. A práve preto som povedal hneď na začiatku, a to je stanovisko Most Hit, že treba vyšetriť, ale nielen kauzu Gorila, všetky kauzy. To znamená, treba nastaviť taký legislatívny proces, aby sa to nedalo zamiesť pod koberec, lebo ja som bol sakramentsky prekvapený a nemilo, keď sme sa dostali prvýkrát do vlády po Mečiarových vlád v 98. roku. Hurá, s takou vervou a teraz to vyšetríme a budú ľudia potrestaní. A potom sme zistili, že súdca povedal, že toto sa nedá. Pamätáte sa na poslanca z HZDS, meno nebudem spomínať, to nemá význam, lebo zase budem chodiť na súdy, ktorý bol vyslovene, ten priestor bol kamerovaný, ten dotyčný policajný agent mal samozrejme na sebe všetko, aj odposluchy a tak ďalej. On zobral úplatok, ale nechytil to do ruky, tú obálku, len takto to dal do tašky. A súdca povedal, nakoľko tam nemal otlačky, nie je to dôkaz. A pritom
kamery boli, všetko. Takže my musíme zmeniť, preto hovorím stále o neustálom boji. Ak takýto prípad sa stane, tak potom musíme zmeniť tak zákon, aby takýto prípad v prípade súdcu sa nemohol Dobre, nastať. spomínali sme sudcov, spomínali sme vyšetrovanie, ale podľa mňa sme nespomínali, a týmto naozaj uzavrime veľmi závažnú vec, a to je situácia v generálnej prokuratúre. Vedia aj naši kolegovia, že doteraz nemáme generálneho prokuratúra, je to trauma niekoľkomesačná a možno si treba na rovinu povedať a povedať aj vám, mladým, aby ste vyvíjali aj na toto verejný tlak, že generálna prokuratúra, tak ako je na Slovensku nastavená, je skutočne štát v štáte. Vy si možno myslíte, že je to nejaký menovaný funkcionár, ktorý podpíše niečo, čo mu niekto pripraví. Nie je to tak. U nás disponuje prokuratúra neuveriteľnými kompetenciami. Aj takými smerom v trestnom konaní, ktoré môžu naozaj zmiesť veci pod stôl. Môže a to si asi nikto procesu. neželáme. Možno jednou vetou povedať ľuďom, ktorí nás teraz sledujú, čo je riziko toho, že dnes nemáme hlavu na generálnej prokuratúre. Naozaj pre ten bežný život, že by títo naši mladí kolegovia alebo ľudia, ktorí nás sledujú, boli účastníkmi, ja neviem, dopravnej nehody alebo niečo, alebo trestného činu, kde by boli svedkami, účastníkmi, nepriamými obeťami. Čo je pre nich to riziko, že dnes nemáme hlavu generálnej prokuratúry? Tak samozrejme riziko je, že na generálnej prokuratúre momentálne sa môže vyčkávať. Jednak či bude vymenovaný Čentež po voľbách, alebo keď nebude, kto bude ten, ktorý bude, ja neviem, nejakým spôsobom nainštalovaný, znovu zvolený, neviem, ako sa dá obísť rozhodnutie Národnej rady. Pán prezident to zatiaľ úspešne obchádza, teda nevymenuje pána Čenteša. To znamená, že nie je hlava a ostatní vyčkávajú. Takže prokuratúra podľa mňa nekoná tak, ako by mala, a nekoná promptne. To je to najhoršie. Je to podľa vás dobrá báza pre zločin? Úplne jednoduchá otázka. Vedieť takúto situáciu, že čokoľvek sa stane, v podstate nie je tá hlava, ktorý povie stíhať, nestíhať. Tak ale minimálne je tam zástupca, to znamená, že taký názor, že nakoľko nie je vymenovaný generálny prokurátor, kľudne zločinec môže konať, lebo nič sa mu nestane, to zase neustojí. Dobre, ak nie sú otázky, dávam výzvu. Môžeme ešte jednu vec, viete, hovoríme o gorile a mne sa zdá, že je to strašné niečo, že necelé 4 týždne, 3,5 týždňa pred voľbami nehovorí sa o programoch. Ja viem, že my sa k tomu dostaneme, ale v rôznych reláciách, pozrite si rôzne relácie televízne, 3/4 je o gorile a pritom nie o konkrétnych veciach ohľadne gorily. Ako som povedal, my sme dali výzvu, poslali sme to samozrejme organizátorom, do dnešného dňa ani sa neozvali. Nechcú sa stretnúť napríklad s premiérkou, s predsedom Národnej rady. Prepáčte, ja som z toho jeleň. Ako sa dá riešiť problém? Lebo verejný tlak je dobrý. Je dobrý aj na to, aby politici nezabudli, že ako sa dostali tam a ako majú konať. No ale to treba udržať a treba využiť v prospech veci a nie proti niekomu. Ja to len aktualizujem, to, čo som si pozrela pred začiatkom tohto nášho volebného štúdia, že aj samotní organizátori medzi sebou majú nejaké diskrepancie, preto naozaj navrhujem, zavrime dnes gorilu. Zrejme to my neposunieme dnes ďalej. A poďme na to, čo ste vyspomínali. Nezačnem priamo volebným programom, začnem aktuálnou situáciou v eurozóne. Jean-Claude Juncker stratil nervy s Grékmi, poviem to takto veľmi jednoducho. A hoci sa malo ešte včera večer dnes podohadovať, akým spôsobom sa pôjde v komunikácii s Gréckom ďalej, nepresvedčili Gréci o tom, že dokážu ušetriť ďalších 300 miliónov eur, čo teda naozaj nie je málo peňazí. A momentálne sú rokovania bloknuté. Spýtam sa úplne jednoducho, nemal Richard Sulík pravdu? Nemal. Nemal preto, lebo Euroval nebol o Grékoch. A však dokonca Euroval schválil aj on a dá sa povedať celý poslanecký klub. Hneď po tom, čo sme sa dostali do vlády. Ale zároveň jednoznačne sme prijali napríklad rozhodnutie, že Grékom nepožičame. Lebo rozhadzovať vieme aj my. To znamená, že za pôvodný euroval hlasovali aj poslanci za SAS aj s pánom Sulíkom. Len za zvýšenie, o rok neskôršie, za zvýšenie objemu eurovale potom už nehlasoval a položil fakticky vládu. Dobre, ale aj keď sa ešte to bolo
pred tými voľbami, ktoré boli minulý rok, naštartovala tá diskusia, keď sa zistilo, že Grécko je naozaj na kolenách. Politicky si pamätáme, ako boli prijaté kroky, ale vtedy už mnohí euroskeptici povedali, Grécko to neustojí. Nemá význam liať tam peniaze. Zjavne sa ukazuje, že Gréci nevedia nájsť odpovede na otázky, ktoré im Únia kladie. Celkom jednoducho si to povedzme, veď tí, čo nás sledujú, sa pýtajú, koľko mňa to bude stáť. My sme Grékom zatiaľ nič nedali. To bolo rozhodnutie slovenskej vlády. To je jedna vec. Druhá vec, ale Euroval kvôli Grékom zabiť, ja si myslím, že to je nezodpovedné. Lebo z Eurovalu sme pomohli Írom a Írsko sa schopilo, dostalo sa z najhoršej situácie a je naďalej pevným členom eurozóny. To znamená, že Euroval má opodstatnenie. Ale vždy má opodstatnenie len tam, kde koná zodpovedne aj daná krajina. A zatiaľ Grécko nekoná zodpovedne. Prenesme sa možno za ten horizont volieb, ktoré nás o pár dní čakajú. Máte veľkú skúsenosť za tých 22 rokov. Nielen vy osobne, ale aj strany, ktoré ste viedli, SMK a teraz Most Híd. A vždy ste boli strany, o ktoré sa dalo oprieť, čo sa týka veľkých európskych tém. To zloženie podľa prieskumov parlamentu vyzerá tak, že vy sa dostanete, víťaz volieb je viac menej jasný, vystriedajú sa priečky pri ďalších dvoch pravicových stranách, silnie nám KDH, ale zároveň možno príde Igor Matovič so svojimi obyčajnými ľuďmi, možno príde iniciatíva 99%. Ja si osobne myslím, že slovenský parlament bude rozhodovať o veľmi závažných otázkach, ktoré pôjdu cez hranice Slovenska a budú na hraniciach s Úniou. Možno budú mať povahu ústavných zákonov alebo samotnej zmeny ústavy, lebo naozaj pokiaľ sme v eurozóne, musíme na to reagovať. Čo si myslíte, že čo bude tam najdôležitejšie, pán Bugár? Okrem zdravého rozumu, hej? Sa mi žiada dodať teraz. To podaktorí politici už dávno stratili, ale aj noví. Nielen dinosauri. Najdôležitejšie bude mať stabilnú vládu. To nebude štandardná situácia. Lebo nedá sa povedať, že dobre, máme tu nejaký problém, tú krízu riešime a všetko v poriadku. Nie. Celý svet má krízu. Eurozóna je v kríze. Aj Slovensko je v kríze. To znamená, že neštandardné riešenia bude prijímať aj prijíma Európska únia, aj teda lídri eurozóny. Aj my budeme musieť na to reagovať. Preto hovorím, že tá vláda musí byť proeurópska a stabilná. Ja neviem, aká bude. Ja si neviem predstaviť napríklad stabilitu s pánom Matovičom. Pán Matovič so svojimi ďalšími 3 poslancami napríklad pri rozpočte vydieral koalíciu a keby tá zodpovednosť, určitá zodpovednosť, poviem to tak, u Smeru neprevládala, tak nemáme rozpočet. Pekne ste to povedali, to znamená, že ak by ste tú pozvánku možno dostali, tak by ste aj možno zvažovali. Ja viem, že vy ste minulý týždeň povedali, že Most Híd so Smerom nepôjde, ale neznamená to, že Most Híd ešte s niekým plus so Smerom nepôjde. Čo s takým KDH? To je práve o tom, že aká bude šanca vytvoriť stabilnú vládnu koalíciu. Momentálne všetky prieskumy hovoria o tom, že stredopravá koalícia asi nebude možná. Nielen pošti nesedia, ale napríklad aj to, že Saska hovorí jednoznačne, trvalý euroval nie. A na tom znovu nám padne vláda. To znamená, že asi to nebude možné. Ja by som bol veľmi rád, keby za tie 3 týždne, ktoré sú ešte pred nami, že by sme vedeli presvedčiť ľudia, zmeniť vôbec tú náladu spoločnosti, ale nevyzerá to zatiaľ na to. A tým pádom fakt sa môže stať, že Smer bude rozdávať karty. Tak my sme jednoznačne hovorili, že sami so Smerom neideme. Z 2 dôvodov, alebo aj z 3. No minimálne ten najdôležitejší dôvod je, že Smer a pán predseda Fico dokonca v nedeľu v jednej relácii hovoril o tom, že jedna vec, čo chce Európska únia, a druhá vec, ako my chceme uspokojiť našich voličov, občanov. To znamená, že jedna strana neukočíruje, keď chcete, nezabrzdí Smer v rozdávaní. A rozdávať nebudeme mať z čoho. Dá sa, ale potom znovu budeme mať 8-9% deficit. 2 také obdobia a sme tam, kde Gréci.
a potom budeme aj my takto prosíkať Európsku úniu a Európska únia nás bude nútiť.